A môžeme začať vysvetľovanie Martina Senda. O, 16,5. Už sa blížime. Zdravím vás ľudia, vážení diváci, vítajte v 18. epizóde našej Let's Play členskej série na hru This is the Police. Policajná práca pokračuje. Krásny to deň, všetci spokojní s nami. O, čo to tam bolo? Môžeš viesť koňa k vode, ale nemôžeš ho donútiť ju vypiť. Okej. Okay. Polícia... overmeld, akože zahrnutá... zahrnutá jejda. No, veľmi veľa falošnými stopami po Zubárovi. Seržant na policajnej stanici. Zubár rozširuje paniku medzi občanmi. Priburskí občania skáču na tiene, teda sú veľmi... To sme videli už naposledy, že panika sa rozširuje. Dobre, čo tu máme? Trebor neprišiel do práce. Veselé. Počkáme, ty si tu nebol včera. Prepáč, akože takto ti nebudem dovoľovať. Ale tu... Trúf, ne, nič také. Aj. Nič také. OK, komu to dáme? Simonetti, ty vyzeráš tak serio... Ale nie, Griffithová. Takže som stratil Gantovu. OK, niečo špeciálne. Odradnice, alebo môžem robiť montáž. Bolo by to už aj normálny deň, prosím. Relatívne normálny, OK. Pohreb. Zaplatil som donášačovi. Trošku viac policajtov. Ó! Oh. OK. Šichta B. Dobre, ty poď. Do šichty. A ty pôjdeš do šichty B ešte. Výborne. Zvýšený plat. A detektív. Oj, detektíva. Dobrieme staršieho alebo mladého? Radšej mladého. Dobre. Jej, toto máme od včera. Zo včerajšieho dňa. Frederika má stretnutie s vodcom odborov. Dobre. Tak tam chodte. Dámy. Jej, dámy, máme zase toto. 33-ročná Judith Pearsová, sekretárka... Bývalá sekretárka starostu, OK. Vy tam potrebujete svoťákov. Dobre, vy dvaja tam chodte. A myslím, že to by malo byť všetko. Otázne je, či chytíme túto, že? Ale dajte mi pokoj, že Zubár ide po vás. To je falošný poplach. To musí byť falošný poplach, nie? Zašujte na to. Čo máme tady? Oh, zatkli sme ju, super! Ďalší prípad dokončený, drahý vodcne. Ha, 35 000 ide na môj účet, jaj. Aha, eliminate the gang, som zabudol. Paráda, gang zničený, 35 000. Jejda. Ďalšie frejmy. Od Zubára. Videl som tvoju tlačovú konferenciu, Jacku. Dobre vyzeráš. Nikdy by som si nemyslel, že ideš na dôchodok. Alebo zomrieť. OK, čo tu máme zase? Oh, ty jo. Takže dôkaz, karta 3. Tu je nejaký kríž, nejaký učenec na pohľad, žena, smutný chlapík, lopata. OK. A máme tu 3 fotečky, ako bola zviazaná rukami tá posledná obeť. OK. Viete čo? My vyskúšame ten funeral house. Á, my potrebujeme ale potrebujeme ale svoťakov. A nie, máme. OK. Glasgow, choď tam. A toto... Yes! Bol to falošný poplach. Našťastie. Reflexné okuliare. Jeda, ľudia sú až takto. Jeda, zase ďalší dentista. Jeda, ľudia, raz to nebude falošný poplach a ja poviem, haha, to nie je. A potom... OK, vyzerá ako dentista. Falošný poplach, to nebudeme robiť. Oh! Vražda v buddhistickom chráme. V centre chrámu sú dvaja zranení mnísi.
A je tam aj starší zranený pán, ktorý vzdychá v rohu. Pustil svoju zbraň. OK, vedľa mníchov je stopa krvi a vedie doľava. A to bude asi zavoláme záchranku, že? Keď je tu krv. Vo vnútri miestnosti je malý týpek. Hovorí niečo o Bohu. Je zranený a vedľa neho je použitá zbraň, alebo prázdna zbraň. OK. OK. Prehľadajte iné miestnosti. Prikážte mu odsunúť zbraň, teda tomu pokážeme. Nech tú zbraň dá preč. A myslím, že vidím, že to bolo správne. Aj keď bola prázdna, ale môže byť jedna v komore, že? A? Yes! Tak bolo to pohrebný ústav. Biblia? Alebo čo to je? OK. Čo sa deje? Sú to nejakí opilci v našej reštaurácii? OK. Poď tam, Donat. Bolo to našťastie zase falošný poplach. Zbieval si niečo z Metalliky. OK, nejaký predaj drog na skládke. Gengy začali po sebe strieľať a ešte si nevšimli políciu. Dá sa, že niektorí sa správajú ako... niektorí sa správajú ako šialenci a strieľajú do všetkých smerov. Vystrelte pár varovných výstrelov do vzduchu. Strelte chlapíka s automatickou zbraňou, ktorý strieľa smerom k policajnej pozícii. Poďte na Amplion, teda na nejaký rozhlas a prikážte im zastaviť spalbu. Asi neprestanú strieľať, keď im to rozkážeme. Varovné výstrely, budú si myslieť, že sú to ďalšie. Z toho s puškou. Musíme zminimalizovať. Zranený bandita beží smerom k policajnej pozícii. S jednou rukou si drží zranenú nohu a s druhou si drží zbraň, ktorú mierí na všetkých. Jeden po jednom, jeden po druhom. Tento chlapík je v panike, má oči dilatované, teda je v panike, v totálnom šoku a skričí niečo nezrozumiteľné. Streliť chlapíka, držať ho so zbraňou, kým nepríde ambulancia, kým nepríde záchranka, taser him. Kým nepríde sanitka. To znie tak rozumne. Dobre, takže ste vyriešili veľkú bitku aj so svoťákmi tady. OK, vyriešime teda niečo dnes. Máme nejaké framey. To by už teoreticky mohlo ísť, tak sa na to pozriem. OK, do tohto sa nikdy nechcem dostať, že budem naštvaný len preto, že som prestal hrať videohru. OK. Môžete... Joj, ale nemáme tu vyšetrujúceho policajta. Takže to urobíme až zajtra. Máme tu ešte ozaj toto druhé, tak sa na to pozrieme. Ešte nám to nevychádza. Ešte tu niečo chýba. OK, takže sme zase niekoho zatkli. Máme alkohol, ktorý predáme a ukončíme deň, ľudia. Krásny to deň, jedna vražda vyriešená, 72. deň. Čo nás čaká? OK, bývalá sekretárka starostu bola brutálne zabitá. Zubár zabil bývalú sekretárku starostu. Judith Pearsová je treťou obeťou Zubára, chápeme. Všetci sú so mnou spokojní a... Toto sme už mali, nie? Myslím, alebo nie. Oni sa asi môže opakovať. Tak, čo... Si príliš unavený, no? Si dôchodca. Super, vyšetrovateľ je dôchodca. Vieš čo, choď. Ty milý starý pán. Dobre, no. Aspoň, že... Nech ide, no. Ja ho nevyhodím asi za to. Aj tak nestihnem ten termín, čo mi dal starosta. Nebudem meniť detektívo kvôli tomuto. Čo tu teda máme? No jasné. Moody, si v práci. Chodte ho zatknúť toho chalana. OK, je zatknutý. Výborná práca.
ilegálne aktivity. V garáži robia nejakú prácu a robí to veľa hluku. Nikto neodpovedá na dvere. Násilne, hlasno, silno zabuknite na dvere. Zapnite sirénu a... sirény. A reproduktor a požadujte, aby otvorili dvere. Zničte dvere. To by bolo pekné. No, otázka je, čo chceme, že? Takto. Okej. Okay. Je tam pár študentov, ktorí niečo vytvárajú. Čo sa tu deje? Poďme na policajnú stanicu a budeme riešiť... Poďme na policajnú stanicu. Poďte, kľúci, porozprávame sa. Pekne bez susedov. Ja som si ozaj ľudia uvedomil, že máme len tento prípad s Georgeom Sandom. To sa mi páči. To je zábavka. A gengy riešime iba Sandovcov. Takže parádička. Ale no tak ďalší zubár. Ja proste neverím, že zubár by to takto robil na verejnosti, že stihnete zavolať. Je taký... taký profík. To si niekam strčte. Okej. Okay. Predaj drôk. Toto, aké je zaparkovaná sama pri kine. Vyzerá prázdno. Pozorujte. Potichu... No, prikročte a potichu zaklopte. Prikročte a hlasno zaklopte. Pozorujme. To bude najlepšie. Niekto sa začal hýbať v dodávke. Nehýbte sa! Pribehnite k dverám šoféra, vyťahnite zbraň a prikážte im vystúpiť z vozidla. Rozbite okno vedľa šoféra. Asi chcú zdrhnúť, že? Takže nemáme čas. Prosím. Prosím. Aha, a toto bol falošný poplach. Podozrivé individuum. Ale no tak. To mi nehovorte. Teraz... Ale toto už znie trošku viac vierohodne, alebo... No. Máme nový frame. Ten by nám mohol stačiť. Máme to. Len trošku to inak usporiadať. Koľko detektívov tam už bolo, keďže nemáme nič na robote. OK, toto som si teda myslel, že to je falošný poplach. Vedúc... OK. George Sand má lístky na premiéru nového thrilleru. Aha. Počkať, má lístky na ten thriller. To by zase mohlo fungovať, nie? Pošleme najlepších, čo máme. No, dúfam. OK, a toto bol falošný poplach. OK. A toto bol tiež falošný poplach. Tak čo, bude to ono? Zlé miesto, do keľu. Vyhlásiť za mŕtvého. To sme pokazili a neviem, či mám riskovať Georgea Sanda zatknúť zajtra, že? Teda dnes. Všetci tu spokojní. Ale čo tam bolo? To sme už mali, myslím. Opitý hasič. Postriekal chodcov s hadicou. Nie je to vtipné, ak ste ten chodec, ale znie to vtipne. Čože? Školský autobus nabúral do obchodu s cukríkmi. Nejaký knižný event v Sandovej aréne. Super. Ty máš úzkosť? Ale veci úplne v poriadku? Tomu neverím. Truf, ty ma rozčuluješ. Každý deň žiadáš. Prídeš zajtra. Dobre, Mekojová. V poriadku. Zafrasni mi všetkými. Chce ešte, že mám také dobré srdce, lebo chcem mať od nich pokoj. Nechcem, aby boli moji nepriatelia, viete? Tak im to beriem. OK, máš podiel, podelíme sa. Zmeň detektívov,
Na to ti kašlem. Najať nejakých do šichty B, lebo dvaja mi zomreli. Asi vám dám tréning. A toto... Toto asi nebudeme riskovať, že? Pre istotu. Radšej to spravíme až zajtra, len dúfam, že mám čas do zajtra. Vylúpenie, okej. Okay. Dáma sa správa provokatívne. Tam, pán dôstojník. Chcete to chcete ma vyzlieť sám? Presvedčte manažera, že to môže byť vyriešené slušne. A nech sa stretneme s Betty o samote. Dajte herečku do pút. Ste veľmi milá, ale budeme musieť ísť na stanicu. OK. Ste veľmi milá, no. A hlavne sú to dve dôstojničky. A vlastne to sa verie tak všeobecne, no. Toto tu máme. Paul Lassard. Jack, starý priateľ, policajná akadémia. OK. Aha. Zamestnanci policajné akadémie majú brušnú flu, akože chrípku, a veľa nových rekrutov prichádza. Nemáme dostatok síl. Pomôž tvojemu kamarátovi. Pošli mi 5 šikovných chlapcov, ktorí pomôžu všetko zorganizovať a začať program. Aha. No ako je teoreticky, ak pošlem tých menej zdatných, aj s Forbesovou, to by možno mohlo ísť, len stratím 5 ľudí. A otázne je na koľko, môže to byť aj celý deň. Jejda. Podvody v katedrále, je tam žena, ktorá stojí na schodoch katedrály, veľký zástup ľudí čakajú, kým s ňou budú hovoriť. Povedzte žene, že musí ísť s nami na policajnú stanicu. Čakajte v rade, čo sa stane. Zatkniť... Aha, Badger, NS... Nemáme... To je dobre. To je dobre, že nech máme zľavu. Počkajme, čo sa bude diať. Niekto vykrikne polícia a vyhodí zvyšok zlatých lístkov do davu. Potom utečie. Dav ľudí sa snaží získať čo najviac lístkov, čím spomalujú políciu. Mene Boha, zastavte! OK. Z cesty narúšate policajnú prácu, použite pendrek na vyčistenie cesty a naháňajte ženu. To sa mi páči. Nebudeme čakať na... kým sa ľudia rozostúpia. OK. Tak, toto nakoniec nebude. Povedal som si, že nie. Čo tu máme? Vidíte, výborne. Ale našli sme kokain. Predáme. Koniec dňa. Tak, všetci ste ešte spokojní, dúfam. Deň 74. Aj. Čo sa deje? OK. Cena školských skript sa zvýšila o 50%. Voj. Bude najchladnejšie najchladnejšie v histórii mesta. A radnica práve umiestnila 2 milióny na rekonštrukciu letiska. Paráda. Všetko v poriadku? Všetko v poriadku. Parádička. To sa mi páči. Niekto sa tu... Ty si mladý detektív, ty nebudeš čítať knihu. Včera som ti dal voľno. Ne. Ešte, ale zajtra prídeš. Ale dovolíme ti to. Ty, ona väčšinou veľa nežiadala, myslím. Takže ona si to jej zaslúži. OK. Tak, čo tu máme? Počkať. Send. Áno. To by malo vyjsť. A čo máme tady? Aj, ďalšie toto. Dobre, že som neposlal SWAT. Tak ideme. Poď do keľu! Oh. Ahoj, Jacku. Niečo sa bude diať v gete o 8. Nechceli by sme tam žiadnych policajtov na party. Myslím, že 3000 by bolo slušné za to. O 8? Tak snad na to nezabudnem. Vlastne, čo sa má stať, ja o ničom neviem. Oh yes! Haha! Zatknutý. A dobrá práca, všetci. Pracoval na tom vás celkom dosť.
A môžeme začať vyšetrovanie Martina Senda. Ó, 16,5. Už sa blížime. Ty jo, pozrite, tento vypadá ako Christopher, možno asi jeho vnúk, alebo čo, alebo úplne podobný tie fotky. Začnite vyšetrovať. A poved je to... No, Newberry. A hodíme tam všetkých. Našli nejaké framey? Jaj, to je, raz je to toto zase. Zubár! Jacku! Tvoje šance, že by si ma chytil, sa roztápajú ako zmrzlina v detských rukách. Nezašpin túto poštovú kartu. Túto pohľadnicu, to je ono. Je to limitovaná edícia. Ach, jaj, karta 4, máme tu teda nejakú rodinku, hračky, deti. A máme tu fotky, ako uškrtil nejakú dámu. Takže to bude nejaké hračkárstvo, to vyzerá, že? Máme tu niečo také? No je tu Toy Store. Jeda, čo je toto? Pokus o vraždu. Jeda, zubár, to nebudeme riešiť. To musí byť to hračkárstvo. Jaj, len som dal príliš veľa detektívov na prípad. Jaj, ja musím počkať, kým tam oni dorazia. OK, toto bol falošný poplach. Hej, bol to normálny zubár. Začalo vyšetrovanie tohto a počkať. Hračkárstvo. Máme dvoch a pošleme s vami aj svoťákov. Oh, máme. Máme dôkaz. Rukavice. OK. Oh. Trespassing, teda niekto... Apartmanový dom. Susedia búchajú na dvere ženy. Je to mladý pár vyčerpaný mňaukajúcou mačkou a s nejakým neuveriteľným zápachom. Áno, má špinavé mačky tam. Adam, toto je polícia, otvorte dvere, vaše mačky nie sú v nebezpečenstve. Zabúchajte na dvere. Opýtajte sa, požiadajte susedov, aby odišli od dverí a zaklopte. Je to staršia pani. Ja by som povedal teda, že požiadať ju, OK. Niekoľko viacfarebných mačiek utečie z apartmánu a mužský sused v hneve sa snaží na ne stúpiť. OK. Pokračujte v tom a udriem vás do chvosta. Idte mačky... Nie, on nebude s tým nič robiť. Nebude udierať mačky, nech už sú smradlavé. No. Čo zase máte s tým zubárom? Je to doslova ukážkový zubár. Ne. No, vidíte, bol to falošný poplach. Oj. Videl som, ako mi miznú kravy, tak som vybehol na pole, kričal som na ne a nikoho som tam nevidel. Potom som sa pozrel hore a videl som UFO. OK. Falošný poplach. Ale Sende, ja o ničom neviem. OK, tento prípad. Martin Sand, No. Máme len 3 fotky, takže je nám to na nič. Toto bol... Jasné, to bol falošný poplach. OK. Toto bola veľká vec, no. Vy ste to zvládli. A tým je to aj koniec dňa, ľudia. A premýšľam, že si dáme ešte jeden. Ty jo, všetci ste ako unavení. Tak si oddychnite, 75. deň. Veronika Larsonová brutálne zavraždená. Manažérka obľúbenej reštaurácie starostu Rogersa. Zubár naháňa... ženy v strednom veku. OK, 40-ročná žena bola obeťou zubára. O, niekoho odpad je iného chlapa poklad. Pekné! Tak, poďme na to. Bude sa deť niečo zvláštne? Mouser. Čo mi to robíš, Mousere? Ešte choď.
Okej. Okej, niekto ti zom. Jeda, ty si starý pán. Dám ti to... Ale no tak! Tak tebe trebore nie. Čo sa s všetkým zase stalo? No nepôjdeš domov. No chudák pes, ja beriem, ale včera si to už mala vyplakať. Šmária, ešte budem necitlivý. Ja sa nemôžem pustiť každého domov. No, na budúce, dajte si lepšie výhovorky, aké ten pes, no... To bolo asi necitlivé, že? Okej, kašľame na to, niečo sa deje? Okej, môj plat. Pohreby. Teda pohreb. Môj podiel, podelím sa. Čo tu máme? Tak požiadame o všetko, že? Ale. Takže. Od starostu, okej. Okay. Interministerial. Okej. Okay. Dobre, musia certifikovať nejaký pohotovostný personál, prosím. Pošli svojich dvoch najlepších zamestnancov. Aha. No, nepošlem tam vám najlepších. Pošlem vám Forbesovu a Taylora. Ale splníme to, čo sradnica chce. Aspoň dúfam, že som robil dobre. Ajajajajaj. Držanie drôk. Sušiace sú prázdne, okrem staršej čínskej ženy, ktorá spinka na tomto na pulte. Dobuďte ju a okážte jej zatýkač, teda povolenie k prehliadke. Nepliešte sa cez ňu. Dajte jej tričko na umytie. No, prepližme sa. Wow. OK. Taser. Výborne. Tyjo, to bolo... Kokain predáme? Kňaz verí, že zubár sedí priamo u neho na omši, alebo čo to je? Ten bezverec tu priamo sedí v poslednom rade. I've got... I've got to go back on. Jaj, že musí naspäť na pódium. Proste si pohnite. Pán farár, alebo kto ste bol? No, veď preto. Len si zmenil účes. Oh, útok v gete, tak sa na to pozrieme. Muž hrozí, že podreže hrdlo holičovi s kúskom zrkadla, pokiaľ mu nenapraví účes. Sadnite si do kresla a požiadajte ho o účes zadarmo. Pozrite. Mali by ste vidieť moju ženu. Pozrite, máte väčšie problémy dnes ako účes. Pravda. Dio! Čo sa to tu deje? Ho. Dau sa podarilo upokojiť, ale nudisti obdržali nejaké... No, rany. A odmietajú sa obliecť. Vyťahnite náramky. Buď si zakriete hruď, alebo ideme na policajnú stanicu hneď teraz. Potichu pozorujte nahé ženy a usmievajte sa. Okej. No, ja teraz neviem, čo zvoliť. Zakryte si hruď. Wow! Niekto vykrikne z davu niečo o... No shame, akože o hanbe a hriechu. A bitka sa znovu začne. Vystrelte nejaké varovné výstrely, to nepomôže. Ustúpte a nechajte všetkých sa upokojiť. Použite pendreky na nich! Výborná práca. Neviem, ako ste to štyria zvládli proti davu, ale ste očividne dobre trénovaní. Čo zase toto podozrivá osoba? Intoxikovaný muž, teda opitý alebo zdrogovaný, nesie vŕtačku. Nesúci vŕtačku bol spadený... Jasné, a myslíte si, že to bol zubár? No, určite. Mladá čašnička v kaviarni si všimla chlapíka v policajnej uniforme, ktorý odpovedá popisu zubára. Nemyslím si, že to bola zbraň v jeho púzdre, ale bola to vŕtačka.
Dajte mi pokoj. OK, máme tu niečo nové. Že by už toto išlo spraviť. Nezdá sa, že? Že by takto... Oh! Martin Sand. Poručík v Sandovej rodine. Paráda. Ale nemáme hlavného vyšetrovateľa, takže na to teraz kašleme. A máme tu ešte report homicide. To by už teoreticky tiež mohlo byť urobené. OK. Máme už aj toto, to je super. O, počkať. To môžeme spraviť, lebo to druhé je send. Tak chodte. Aha. Toto zajtra, teda ďalší deň, keď budeme natáčať. Toto bol, dúfam, že plný poplach, hej, lebo to bol policajt. A na moste to bol... predajca. Ah, jaj. Ľudia neznášajú ľudí, čo nesú vŕtačky. Tomu verím, no. A toto... Výborne. Ďalší prípad vyriešený. Prakytený. A koniec dňa. Tak, a teraz dúfam, že tu nič už nebude. Pôjdeme slobodne do ďalšieho dňa. 76. deň, máme checkpoint. Dobre, ľudia. Ďakujem za sledovanie tejto epizódy. Prajem príjemné hranie, ďakujem členom za podporu. A na budúce pokračujeme, ako sme na tom výborne. Majte sa.